Pekný deň, vitajte pri podcaste 24. televízie JOJ. Mesiac máj je mesiacom zároveň aj povedomia o duševnom zdraví. A ja sa veľmi teším, že hoci aj ku koncu mesiaca som našla erudovaného klinického psychologa, ktorý má čas vyjadriť sa k tejto téme. Ním je pán konkrétne Karol Kleiman. Pekný deň. Pekný deň, dobrý. Ja mám hneď na začiatok v rámci úvodu aj takú štatistiku. V rámci krajín Európskej únie zaužije každý siedmy občan určitú kritickú situáciu v rámci duševných poruch. Prečo je to tak? No o tom sa dá veľmi široko diskutovať, ale tie štatistiky sú neúprostní. Naozaj každý siedmý občan v Európskej únii a dokonca každý deviatý občan na Slovensku má vykázanú nejakú duševnú poruchu oficiálne, alebo teda minimálne zažil nejakú epizódu. A nevyzerá to úplne ani dobre, pretože ten trend je zhoršujúci sa. Takže neočakávame, že by sa to nejak výrazne zlepšilo, aj keď už by sme teraz akože začali konať. A očakáva sa, že do roku 2030 bude v rozvinutých krajinách a duševné poruchy budú vlastne najnákladnejšia oblasť zdravia vôbec. Spôsobuje to napríklad dva roky trvajúca sa pandémia koronavírusu. Máme tu vojnu na Ukrajine. Jednoducho je tu inflácia, ktorá možno pre mnoho domácností nie je zvládateľná. Alebo čo spôsobuje vlastne všetky tie úzkosti, depresie alebo manické stavy? Vlastne všetko to, čo ste vymenovali, nejakým spôsobom prispieva k tomu, že sa necítime dobre, že to duševné zdravie je, je vystavené rôznym challenges alebo teda výzvam. A možno, že čo je rozdiel oproti minulosti, lebo aj v minulosti boli hej, situácie, boli, boli záťažové stavy, kedy človek sa necítil bezpečne, a či už to bolo úplne že v praveku alebo v posledných akože 100 rokoch. A možno ten rozdiel v ktorý ja osobne vidím, je, že človek sa to všetko dozvedá online, dozvedá sa to v priamom prenose. Čiže ako keby, že každá, každá nejasnosť, každá obava je, je, okamžite tlmočená, je, dostáva sa k nám až vlastne do obývačky. Hej. Veľakrát v minulosti, keď aj sa niečo dialo, niečo akutné, tak tie informácie prichádzali po takých balíkoch. Hej, že stalo sa toto, ale už sa, sa to nejak ako medzičasom aj vyriešilo a tuto vlastne neustále žijeme bombardovaní informáciami a nevieme úplne, ako sa to ukončí. Čiže asi z tohto zýšil epitetón sladká nevedomosť, uh -huh. ale každopádne čítal som štúdiu, ktorá hovorí, že ľudia na Slovensku trpia viac psychickými problémami a poruchami ako poruchami obehového systému, čo je uh -huh. veľký problém. Môžeme t napríklad potom skončiť aj viac na predčasnom dôchodku? Áno, je to pravda a má to také ako kebyže dve roviny. Prvá rovina je jak ste spomenuli, ten dôchodok, že vlastne človek je úplne práce neschopný a tento, tento pomer narastá. Keď si človek, slovák predstaví predčasný dôchodok, tak si predstaví nejaké onkologické ochorenie alebo obehový systém alebo, alebo niečo, čo sa týka pohybového systému. Ale, ale na nešťastie, treťou najčastejšou príčinou pri predčasnom dôchodku sú práve duševné ochorenia. O čo to je smutnejšie je, že je to skôr tej kategórie mladších, čiže medzi 19. a 35. rokom. Čiže keď ako keby, že človek odíde kvôli fyzickému ochoreniu o pár rokov do dôchodku skôr, tak je to iba pár rokov. Ale keď 30-ročný človek odíde do predčasného dôchodku, tak vlastne celý život je neproduktívny. A to, a to je problém ako je pre štát, tak aj pre toho jednotlivca. Keď si pozriem americké filmy, tak väčšinou v každom má určitý ten človek alebo tá postava aj svojho psychoterapeuta. Mm -hmm. Aké sú vlastne štatistiky na Slovensku? Koľko ľudí potrebuje oficiálne tú pomoc? Ja by som to rozdelil, lebo ja, ja mám aj klientov v praxi. A jedna vec je, že, že klienti, ktorí to nevyhnutne potrebujú, a druhá vec je potom taká tá rozvojová, hej, že, že kdo by, komu by sa ten psycholog zišiel. Hej? A môj, môj osobný názor je, že, že každý by mal mať nejakého mentora alebo psychologa, alebo niekoho skúsenejšieho, alebo niekoho, komu by sa mohol vyspovedať, ku komu by mohol ísť, aby ho tým životom ako keby tak sprevádzal a aby, aby mal nejaký nadhľad, aby mal nejaký, nejakú priestor na sebareflexiu. A takže toto je, že každý Hej. Čiže a, aj psychológ? A samozrejme, psychológovia tiež e, normálne, že z, z ich povinností, alebo teda z ich podmienok vyplýva, že by mali mať svojho supervízora, Hej, pretože nie sú, nie sú neomilní a tiež potrebujú niekoho, s kým by sa poradili o svojich prípadoch, ale aj o svojom živote, aby potom tzv. nekontaminovali to, to sedenie nejakými svojimi témami. Ale keď sa ešte môžem vrátiť, že potom k tej druhej e, časti, a to je e, psychológovia ktorí naozaj riešia klientov, ktorí majú tie duševné poruchy a to, to, potom nasada na to, že komu bola diagnostikovaná nejaká duševná porucha, tak tí ľudia by mali pravidelne ako vyhľadávať pomoc. A to už je ten jeden z deviatich ľudí na Slovensku. Ako ja ale rozoznám, že som duševne zdravá, môžem sa aj samodiagnostikovať? Samozrejme, na taký ten prvý pocit je fajn, keď sa vlastne zamyslíme nad tým, že tak ako či sme zdraví fyzicky, tak či, nám, či sme zdraví aj duševne. A Svetová zdravotnícká organizácia stanovila taký termín zdravia, že to nie je len neprítomnosť choroby, že nie sme zdraví len vtedy, keď nemáme nejakú chorobu, ale je to komplex a je to vlastne súčasť nejakých, nejakých faktorov, ako, ako vedieme svoj život a ako sme schopní žiť ten svoj život. A okrem teda spokojnosti, že zdraví sme vtedy, keď sme spokojní so svojím životom, tak dokážeme využívať svoje schopnosti a svoj potenciál. A zdravým spôsobom zvládame stres, každodenný, ale aj taký výnimočný. keď si dokážeme vytvárať a udržiavať zdravé vzťahy, konštruktívne sa rozhodovať a že keď vieme riešiť problémy a prispievame k rozvoju svojej komunity. Takže toto sú všetko faktory, ktoré považujeme, že keď toto všetko sme schopní zvládnuť, tak vtedy sme zdraví. A nie je to buď alebo, nie je to, že sme zdraví alebo nie, ale je to skôr nejaký, nejaký cieľ, ku ktorému smerujeme, alebo v každej tej oblasti vieme byť vlastne lepší do nekonečna, alebo vždy vieme lepšie zvládať tie problémy, lepšie zvládať stres, alebo viac prispievať do komunity. Čiže to duša... Duševné zdravie nazvime to ako cesta na celý život, nie tu, mm -hmm. že sa zastavíme a bude to ďalších 5 rokov v pohode. Mm -hmm. Dá sa však to duševné zdravie zmeniť zo dňa na deň, alebo je to dlhodobé pôsobenie napríklad vplyvom stresu? Povedal by som, že aj aj. Lebo napríklad, keď nám náhle zomrie niekto blízky, alebo keď sa dozvieme nejakú závažnú informáciu, ktorá napríklad nám premieša naše rebríčky hodnú od... Hej. Uh, tak uh, mo mohlo by to spôsobiť, alebo uh, mohlo by to prispieť, mohla by to byť tá pomyselná posledná kvapka uh, do, toho, do toho pohára, kedy sa prejaví nejaká duševná porucha. Uh, môže tam byť aj, že človek za zažije nejaký veľmi, veľmi silný stres, alebo mu nesadne nejaká, nejaká psychotropná látka. Hej? Uh, čiže toto sú všetko momenty, kedy sa to naozaj že zo dňa na deň môže, môže prejaviť. Otázka je, že aké boli tie iné kvapky v tom pohári hej? a tam do veľkej miery hrá úlohu aj genetika a potom aj to prostredie, čiže vlastne mixom týchto všetkých faktorov sa potom môže prejaviť tá, tá duševná porucha. Ja sa musím priznať, ja som zažila oba typy depresie. Uh -huh. Tá prvá bola pred desiatimi rokmi, kedy mi zomrela mama. To bola tzv. exogéna depresia, uh -huh. čiže zvonka už jeho prostredie. A vtedy sa mi, nazvime to, zrútil svet. Uh -huh. A vlastne vyrovnávam sa s tým doteraz. Uh, endogéna, to znamená, to sa mi stala myslím, 2-3 roky dozadu, ešte tesne pred pandémiou koronavírusu, kedy ironicky bolo leto, chcela som ísť na dovolenku a tým pádom som si nasadila viac služieb v redakcii. Hoci ma tá práca bavila, mala som to nastavené tak, že som už to tej ráno stávala na rané noviny, potom som mala celodennú službu v rámci spravodajstva a večer som mala napríklad ešte nočnú pohotovosť a stalo sa to, že som mala tri požiare za sebou večer. A Jedného dňa som sa zobudila, kedy som zistila napríklad, že sme manželom nie sme toľko spolu a tesne pred dovolenkou som videla ten svet všedý. Čiže to bol svojím spôsobom kontraproduktívne. Ako sa možno vyhnúť takejto situácii, aby som potom ďalšieho pol roka nemusela navštevovať psychiatra? No to je veľmi dobrá otázka. Mne tam ako keby, že viacero otázok mi vyvstalo pri, pri tomto príbehu, takže stalo by za to ako... Poďme mňa, si to rozmeniť mňa možno ne? ako klinického psychologa, ale teraz ja tu nie som na to, aby som tu robil terapiu, ale skôr odpovedal na otázky. Takže odpoviem na otázku, že súčasťou starania sa o duševné zdravie je aj stanovovať si nejaké limity, nejaké, nejaké hranice kebyže naozaj, že rozhodovať sa správne v tom, že čo ešte zvládame a čo nie. A mi to prišlo, teda ten váš príbeh, uh, mi, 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 tam kričalo to preťaženie a skôr ako kebyže by som to, jestli ja akože dovolím veľmi zrychlika, akože diagnostikovať, ale to mi skôr pripomína akože cesta, cesta vyhorenia než nejaké depresie. A vyhor, vyhorenie je typické s tým, že sú tam ako keby také depresívne epizódy. Takže... Tie sa spájali vlastne aj s úzkosťou. Uh -huh. Ja som dostávala lieky. Nebola som úplne šťastná za toto obdobie, lebo lekár mi síce hovoril, psychiatr, teda môžeme povedať, že keď navštívime psychiatra, je to teda lekárska veda, uh -huh. ten psychiatr sa až toľko nerozpráva s tým človekom a možno nehľadá to gro, podstatu, že prečo vôbec tá depresia vznikla. Dával mi lieky s slovami, nebojte sa, nepriberiete z nich. Váha ukazovala o 10 kg navyše. Čiže možno by som teraz zmenila ten prístup a nešla najprv za psychiatrom, ale možno psychologom, psychoterapeutom. Robím dobre? Určite robíte dobre v tom, že rozlišujete medzi týmito pojmami, lebo veľa ľudí vlastne nepozná rozdiel medzi psychiatrom, psychologom, psychoterapeutom a áno, všetko to znie podobne a chápem, že to je, je to zmetočné, ale prakticky psychiatr už je tá najvyššia ako keby, že inštancia, kedy už je potrebná farmakoterapia. To znamená, že naše, naše správanie a naše, naše, celé bytie už je kontrolované liekami, psychofarmakami, ktoré ovplyvňuje naše správanie. A to už je ale ako keby tá posledná, posledná stanica. Hej? A dá, dá sa predchádzať tomu tým, že naozaj, že vyhľadáme najprv psychológa, to je vlastne odborník, ktorý lieči slovom. Čiže vy? Čiže, čiže ja. A vlastne som presvedčený, že veľká väčšina týchto, týchto problémov, kedy, vlastne je psych, kedy sú potrebné lieky, tak psychológ vie ako keby toto predchádzať. Hej, že, že, že vie sa s tým človekom porozprávať, človek, klient, vlastne zachytíte varovné rôzne signály, možno zmení pohľad na tú situáciu, na svet, prehodnotí svoje vzťahy, prehodnotí svoju prácu. A je to ako keby taká prevencia, aby sme to nedotiahli až tak ďaleko, že potom budeme odkazaní na, na sanitku a na, na nemocnicu a na lieky. Čiže určitá postupnosť odporúčate psychológ, možno psychoterapeut, mm -hmm. ak to nebude stačiť mm -hmm. a následne až psychiatr. Presne tak. Ten psychiatr bol dobrý možno v tom, respektíve tie lieky, mm -hmm. antidepresíva, že už som nechcela spáchať samovraždu. <laughs> Musím povedať, že trvalo asi dva týždne, keby náhodou aj niekto začal užívať tie lieky že nezaberá to hneď. Aby si tu ľudia možno nemysleli, že ah, výborne, dal som si tabletku napríklad uh -huh. ako keby proti bolesti, ale uh -huh. teda bolesť na dušu a o hodinku je to všetko v poriadku. Tak toto asi nefunguje. Určite nie, keď je to lákavé a celý svet nám vlastne predkladá nejaké instantné riešenia. Hej, my sme si na to zvykli, že keď chceme pozerať film, máme ho instantne, hoci kedy na hociakom zariadení. A keď chceme, povedzme, teraz to veľmi zjednodušujem, hej, ale keď chceme nejaké jedlo, tak vlastne máme okamžite za 20 minút ho máme uvarené, donesené a stačí ho zjesť. Čiže ten svet je ohromne sa zrýchlil a všetko ako keby, že dostávame na podnose. No ale potom sú veci ako duševné zdravie, na ktorom treba pracovať, na ktorom treba pracovať tvrdo. A keď niečo zanedbáme, tak sa nám to potom vráti. A, a, a toto je niečo s čím, ako keby že ne, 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 na niečo sme zvyknutí, že niečo trvá a presne ako ste povedali, že, že kým zaberú psychofarmaka, tak je to otázka dní až týždňov, kedy sa človek vôbec začne cítiť ako tak lepšie a lepšie neznamená, že sa máme dobre presne lepšie tak. znamená, že, že nemáme napríklad temné myšlienky alebo že, že dokážeme vstať z postela. Moja osobná skúsenosť bola, že teda vstala som z postele pred užívaním liekov, to bol asi hodinový proces, čiže no. ten budíček som si musela dať skôr, aby som vôbec vedela. A to nebola zase lenivosť. Musím možno ano. odlíšiť, že tá depresia neznamená, že človek je lenivý, ale vidí možno aj svet čierno-bielo, alebo aj tie farby boli také temáuššie. Neviem si to predstaviť, že či ten mozog bol nejak zahmlený, alebo ako to presne funguje, tieto celé neurotransmitery. Ale každopádne pri tom užívaní som sa následne cítila ako taká zelenina, ktorá je bezemočná. Čiže mňa nič netešilo ale zároveň ani som necítila smútok alebo nejaké stavy úzkosti. To znamená, že keby niekto prišiel a povedal, že o chvíľu je tu asteroid, tak keby som bola dobre a pila som kávu naďalej. Áno, pre, pre depresie alebo pre tieto stavy sú typické tzv. pocity oploštenosti, emocionálnej nejaké oploštenosti, ktorá presne spôsobuje tie, tie príznaky, ktoré ste spomínali. Hej? Takže človek je taký apatický, vlastne všetko mu je ako keby, že na oko jedno, ale nie je to, že by mu na tom nezáležalo, ale proste nemá tú energiu, aby, aby s tým niečo robil a potrebuje proste nejaký čas, kým sa vnútorne kým sa zapoja zase tie, tie procesy, ktoré vlastne umožňujú človeku bežne zvládať nástrahy a výzvy ktorému život prináša. Ja teraz premostím. Ozy Ozbor sa pýtali, že ako si v podstate spomína na 80. roky, uh -huh. kedy vystupoval, mal svoju veľkú euru hudobnú a on povedal, že nespomína, <laughs> tam to bolo kvôli tých psychotropných látkach. Uh -huh. Ja tiež môžem povedať, že ten rok 2020-2021 bol dosť hemlistý. čiže ja vôbec neviem, čo sa vtedy dialo a neviem si ani predstaviť, ako to mohol vnímať môj manžel, ktorý chodil po špičkách a pýtal sa, že ako ti môžem pomôcť. Pomôcť, ale ja som mu nevedela mm -hmm. povedať, že ako. Viem možno do budúcna, nielen teda ja, ale mm -hmm. možno poslucháči, keby ich náhodou nejak to prostredie chcelo im pomôcť, že mm -hmm. čo majú povedať. Na to je nádherné to, že vlastne tam nie je správna odpoveď, ale že už len to, že sú tam a že sa pýtajú, že či môžu nejak pomôcť a dokonca keby nerobili to, ale že len tam sú pre vás a že vy viete, že sa o nich môžete oprieť, keď bude ešte horšie alebo keď bude aj lepšie, tak to je, to je ten základ nejako predpoklad. A to aj pri všetkých duševných ochoreniach je, že že napríklad, že aj keď sa ľudia z toho dostanú, ale za, zásadným tým, oh, že kde sa to láme na tej recidíve, že či do toho spadnú znova alebo nie, tak, tak najdôležitejším faktorom je ten, ten sociálny kontakt a tá sociálna opora od, od ostatných a od okolia. Poďme sa na to pozrieť z opačnej stránky. Mm -hmm. Keď náhodou uvidím, že niekto sa trápi, asi slova neboj, to bude dobré, nepomôžu. Mm, presne tak. Čiže čo mám robiť? A byť tam s tým človekom, a dať mu najavo, že nech bude akokoľvek, takže môže, môže sa na nás obrátiť, a, že ich nesúdime, hej, že, že je v poriadku, že to, ako sa cítia, a, nie je ani dobré, ani zlé, ale že jednoducho to nehodnotíme, máme ich radi takých, akí sme. A, ak chceme rozprávať, môžeme používať tzv. ja jazyk. To znamená, že hovoríme o sebe, že keď my sme mali podobnú situáciu, podobné trápenie, tak čo sme my prežívali. Prípadne ešte môžeme hovoriť, že keď ťa ja takto vidím, hej, tak to vo mne spôsobuje toto a toto. Ale nemalo by to byť spôsobom výčitkov, alebo ako keby že nejaké emocionálne vydíranie, ale, ale malo by to byť o tom, že, že ako keby že sa napájame na nich Hej. Určite by sme do toho ale nemali spadať alebo padať s nimi hej, do tej hlbokej čiernej jamy, ale ako kebyže držať si taký svoj optimizmus, ktorý ale nebude silený, ale bude taký prichodzený. Ako sa dá vôbec zbaviť napríklad depresie bez liekov? Lebo ja som vtedy žiaľ to nedokázala, ale uh -huh. urobila som práve ten opačný systém, ako sme sa bavili, že aha, cítila som nejaký problém, preskočila som psychológa, uh -huh. išla som na psychiatriu a potom z tej psychiatrie na psychoterapeuta a uh -huh. už ten mi pomohol, pretože vlastne zistil to gro problému. Uh -huh. Uh, ja by som trošku možno tú otázku rozobral, lebo, mm -hmm. lebo to je zaujímavá otázka, ktorá po, po, keby ponúka nejaké riešenie, s ktorým ja nie som úplne OK. Že, uh, ak sa teda nejedná o tú endogénu, depresiu, kedy to je naozaj otázka nejakej hormonálnej nevyrovnanosti, tak my by sme ten život uh, mali žiť tak, aby sme sa do toho nikdy nedostali. Hej? Je to niečo ako s cukrovkou, že, že mali by sme príjmať takú stravu, aby... Po rokoch nám nevytvorila tá strava cukrovku, hej, že mali by sme sa jesť zdravo. a potom nie je otázka, že ako vyliečiť cukrovku bez liekov. Takže ak použijem túto metaforu na, na tú depresiu, tak mali by sme sa starať o svoje duševné zdravie, mali by sme sa starať o seba, svoju komunitu, o svojich blízkych, aby sme sa do toho nikdy nedostali. A keď už sa do toho dostaneme, to znamená, že je nám diagnostikovaná akákoľvek psychická porucha tak mali by sme nasledovať odporúčanie lekára. A nielen pri, pri tej prvej návšteve, ale aj pri tých ďalších. Hej? To znamená, že naozaj na tie termíny chodiť tak, ako, ako sa má. A ak sú predpísané nejaké lieky, tak ich dodržiavať aj tú pravidelnosť, aj to množstvo. A ak sa cítime už lepšie a máme pocit, že tie lieky už nepotrebujeme, najprv to konzultovať so svojím psychiatrom alebo lekárom až potom ich vysadzovať, nikdy nie, naopak. A, a takto sa vlastne z toho, z toho vieme dostať. Môžeme spomenúť, že ten vysadzovací proces liekov tiež nie je len tak, že už sa cítim dobre a vysadím to. Uh -huh. Aj toto som urobila a tiež to nebolo úplne v poriadku. Ďalšie dva týždne boli možno také halucinácie, veci, ktoré proste som videla, ale neboli prípadne hlasy. Uh -huh. Ono to potom ústalo, nejako som to predýchala, prežila, ale možno naozaj dodržiavať ten režim, ktorý mi stanovil lekár. Uh -huh. To znamená, že vysádzať pol tabletky, štverať a potom dostrate na, aby to nebolo o tom, že teraz sa cítim dobre, lebo tie lieky majú postupné uvoľňovanie. Tak. Tak áno, že prakticky máme odborníka, človeka, ktorý to študuje celý život alebo má, má v tom skúsenosti a on veľmi dobre vie, čo robí. Takže naozaj, keď už to prepukne a tá diagnóza je stanovená, tak mali by sme tú liečbu dodržiavať tak, ako nám hovorí lekár a nie tak, ako sa aktuálne cítime. Samozrejme, depresia nie je len jediná duševná choroba, sú mm -hmm. aj oveľa ďalšie. Čo všetko si môžeme predstaviť pod poruchami? Mm -hmm. tak asi uh, taká najčastejšia uh, diagnóza, ktorá je aj na Slovensku najčastejšia, tak to sú uh, úzkosti, alebo teda z tohto spektra poruchy, kde vlastne ako takým klasickým symptómom je nejaký nepokoj alebo nervozita, ktorá nemá nejaký konkrétny spúšťač. Hej. Keď my, napríklad ako ja dneska, som bol nervózny pred, pred týmto vysielaním a natáčaním, tak bol to istý stres, ktorý ale teda dúfam, že po tomto natáčaní opadne. Úzkosť je ale odlišná v tom, že vlastne je to nejaká Pretrvávajúca, pretr, pretrvávajúci nekomfort, nejaký, nejaký pocit, nejaké nervozity, nejakého napätia bez nejakej konkrétnej príčiny. A ona je vlastne kontinuálna, takže trvá týždňa, mesiace roky. A, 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 a cítime sa buď zle, alebo ešte horšie. Čiže môžeme tam sedieť pred telkou, byť úplne v pohode, mať dovolenku, ale momentálne cítim, že vnútri ma niečo tlačí, drží uh -huh. a mám neustály, nazvime to, stres a diskomfort. Tak. Tej úzkosti sa dokážeme zbaviť aj nejakými technikami? Vieme si pomôcť aj doma? Mhm? Uh -huh. Uh, určite, uh, techniky na to sú, opäť mi to trošku závania takoutou instantnou uh, liečbou. liečbou, hej, že teraz ako keby, že použijem túto techniku a, a bude o, 10, mi dobre. O 10 minút sa úzko stratí. Mm -hmm. uh, ja, ja to skôr vidím, že uh, áno, m sú okamžité techniky, ktoré nás napríklad vedia zbaviť tých akože úplne tých najhorších pocitov, hej, ktoré akože hraničia s nejakými panickými atakmi. A to znamená, že nejaké kontrolované dýchanie, že my si ako keby že u urobíme techniku, kde určitý počet sekúnd vydychujeme, nadýchujeme a prípadne sa sprítomňujeme. To je tá technika 5, 4, 3, 2, 1, že... Pozrieme sa na 5 vecí a vypočujeme si 4 zvuky a chytíme 3 materiály. Hej, že ako keby, že sprítomníme samých seba a ten, ten trik, alebo to, čo funguje, že vlastne pre, prenesieme pozornosť z tých opakujúcich sa myšlienok, ktoré nám spôsobujú tú úzkosť, do niečoho, do niečoho iného. Hej. Čiže keď tú techniku robíme, sústredíme sa viac na techniku a menej na to, čo nás stresuje alebo čo vyvoláva tú úzkosť. No a potom sú také dlhodobejšie faktory alebo dlhodobejšie odporúčania, ktoré, ktoré ale fungujú až po nejakom čase. A to už súvisí veľmi so životným štýlom. Takže to, ako máme spánkovú hygienu, to, ako, ako športujeme, ako máme fyzickú aktivitu, to, aké máme vzťahy, napríklad veľmi dôležitá je výživa, ako sa ukazuje, hej, že nie je jedno, čo jeme. Rôzne potraviny vyvolávajú rôzne psychologické odozvy. A... Mm, a potom ešte aj to, že napríklad, že ako, že ako máme prácu, hej, že či sme dlhodobo vystavení nejakému enormnému stresu, alebo naopak, že prácu, ktorú vykonávame, nie je pre nás, alebo nás nudí, alebo proste cítime, že žijeme v protiklade s našimi nejakými vnútornými hodnotami. Takže to sú všetko faktory, ktoré potom vlastne spôsobujú to, že naša duša nám hovorí, že nie, niečo nie je v poriadku, hej, že tuto treba niečo zmeniť a, a my ako keby nejak sa snažíme to prehlušiť. A to je potom to nebezpečenstvo, že, že duša nám sa snaží niečo povedať a my to prehlušujeme tými technikami, alebo ešte, keď sme ako teda už pokročili, tak tými liekmi, ale ne, neriešime tú podstatu, že vlastne prečo tá úzko vzniká. Spomínali ste zdravý životný štýl. Ja sa priznam, mm. priznám, že keď som mala najväčšie štádium depresie, Začala som behávať, pretože som niekde čítala, že áno, behajte endorfíny a išlo som až na krv. Cítila som sa dobre, možno 15 minút po tom behu, potom sa to vrátilo naspäť. Uh -huh. S tým, že možno čo robiť, nie jesť hamburgery, mať si nejaký kurací listový šalát, možno si viac odpočínať, potom to bude lepšie. Uh... Ako som povedal, že, že zdravý, zdravý životný štýl je akože set v mnohých ako keby faktorov, mm. hej, že, že ide to ako keby že ruka v ruke, že tá správna strava spolu s tou nejakou pohybovou aktivitou a tam ma ako keby zarazilo, že ste povedali, že, že behali ste až na krv, hej, že to je zase nejaký ako keby výkonový parameter ktorý že ak máte nejaké stresové obdobie alebo máte stresujúcu prácu a teraz sa ešte ako tlačíte do toho, že podať nejaký výkon, tak je to vlastne to isté len v bledomodrom. Hej? Takže naozaj možno robiť aktivitu, ktorá vás teší, ktorá vás baví a nepreháňať to. To je jeden tiež z kľúčových. A Nehovorím, že som behávala dobre, bol som uh -huh. taký malý tackajúci sa tučniak, ale jednoducho išlo o to, že som potrebovala vykonávať nejaký šport uh -huh. a ten beh bol v celku v pohode, lebo nemusela som riešiť nejaký futbal, zháňať loptu, obula som si topánky a išla som, kde som chcela. Takže uh -huh. toto bolo také v rámci tejto dnešnej uponáhlanej doby uh -huh. v podstate v pohode. Čiže treba mať ešte možno na mysli aj to, že si potrebuje ten mozog odpočinuť. Tak a vlastne ako som naznačil, že že, že beh je iba technika. Hej, že ako, ako si naozaj vohnať tie endorfiny do tela, možno tam uvoľniť nejaké procesy, ktoré potrebujú byť uvoľnené, ale že keď je ten kór, tá, tá príčina toho problému je neriešená, Hej, že my musíme zabehať, ale potom nás drtí náš vzťah alebo naša práca alebo, alebo náš nejaký rodinný príslušník, tak áno, potom ten beh má len nejaké dočasné účinky, účinky. Hej, ale, ale koreň toho problému zostane neriešený. Ako je na tom vôbec duševné zdravie Slovákov pred pandémiou a teraz? Zhoršilo sa to výrazne? Myslím, že ako nemáme nejaké konkrétne dáta ešte stále, ale z nejakého takého bežného rozmýšľania určite to, to nebolo niečo, čo by duševnému zdraviu prospelo. Hej, veľa ľudí to zastihlo nepripravených na, v, v, rôznych, v rôznych oblastiach či už finančnej alebo pracovnej alebo technologickej alebo sociálnej A hovorí sa že vlastne že vzťahy alebo, áno, vzťahy ktoré už boli predtým ako keby, keby nejaké poškodené tak to nevydržali lebo bol to taký akože záťažová situácia Hej. Lebo zostali sme doma so svojimi, so, so svojimi problémami. partnermi, so svojimi deťmi hej? a trošku sa nám ako keby aj vrátilo to, že veci, ktoré boli pod pokličkou a ktoré sa neriešili a nechávali sa na potom tak zrazu sme boli v úvodzovkách uväznení vo svojich bytoch a proste boli sme 24 24-7 sme boli medzi štyrmi stenami alebo, viace, alebo v jednom byte, ako keby úplne nebolo úniku. A potom aj rôzne ventily, ktoré človek potrebuje na to, aby zvládal ten život, ako napríklad... A dovolenky, cestovanie, a kultúra, a stretávanie sa s priateľmi, tak to bolo všetko obmedzené a, a veľmi to poškodilo aho, to prežívanie a, a, a vytvorilo to väčší tlak potom na, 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 na naše mechanizmy. Môj subjektívny pocit ale je, že tieto všetky veci stále zostávajú, ako ste spomínali, pod podkličkou a mm -hmm. za zatvorenými dverami. Mm -hmm. Že tá spoločnosť tie duševné poruchy a zdravie ako keby stigmatizuje. Aj v 2022. Je to tak? Um... Tak áno, tá, tá, stigma o duševnom zdraví je nepochopiteľne stále prítomná. Myslím, že v zahraničí už sa to ako keby tak nejak máže, vlastne rozdiely medzi fyzickým a duševným zdravím. Poviem príklad, keď má bolí koleno, tak nemáme o tom vlastne problém hovoriť komukoľvek, kdekoľvek pri pive, hej ale keď niekoho boli duša, tak je to zrazu niečo veľmi súkromné, niečo veľmi intimné a je to téma iba pre najbližších a pre, pre mnohých je to téma, ktorú si nechávame pre seba. Hej. Vy ste spoluzakladateľ platformy K sebe, ktorá mhm. združuje psychológov. Prečo ste sa rozhodli vytvoriť túto platformu? Uh, Rozhodol som sa vytvoriť platformu preto, pretože podľa mňa takto by mala fungovať pomoc v 21. storočí a mňa veľmi ako keby iritovalo alebo štvalo, skôr štvalo, že ja mám mnoho známych a už nebol pomalý deň, kedy by mi niekto zo známych nevolal, že tak Karol, ty si ten psychológ. Pomôž mi. Oni už vedia, že ja nemôžem pomáhať i im konkrétne, lebo sú to moji, moji známy, ale že ako keby že chceli kontakt na psychologa a, a mne už ako keby dochádzali tie kontakty a, a aj ma to zaťažovalo a jedna z tých vecí je, že možno niekomu ten môj kontakt pomohol, povedzme, v oblasti depresie, hej, ale ten človek mal nejaký, nejakú inú tému, iný problém, napríklad vzťahovú. A, a bolo tam ešte kopec iných faktorov, ktoré by takto nemali fungovať. Hej. A keď som si predstavil, ako napríklad funguje výber dovoleniek, alebo výber hotelov, alebo keď si vyberáte auto hej, na, na, na prenájom, eh, tak tam máte kopec kritérií a viete sa ako keby kvalifikovane rozhodnúť, eh, že vlastne podľa toho, čo potrebujete, tak si to viete okamžite objednať. Eh, máte o tom dostatok informácií a a je to ako keby, že tá, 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 služba príde v pravý čas a nie napríklad až o tri mesiace, keď má nejaký psychológ voľno. Takže som sa rozhodol aj s mojimi kolegami z, platformy k sebe, že teda toto zmeníme a vytvorili sme teda priestor pre psychológov, ktorí vedia ponúkať svoje služby ľuďom, ktorí vyhľadávajú túto pomoc a podľa rôznych kritérií si aj vedia vyfiltrovať a dôležité je, že sú k dispozícii akože do pár dní ja som si pozerala váš portál, ale vás si ne, kvázi zabúkovať nemôžem, lebo vaše termíny sú totálne preplnené. Uh -huh. A toto je ale situácia v rámci celého Slovenska. Najsť dobrého psychiatra, dobrého psychoterapeuta alebo psychologa je veľmi náročné. Prečo? Uh -huh. Je vás málo na ten daný počet ľudí, ktorí naozaj potrebujú pomoc? Uh -huh. Opäť tá odpoveď nebude jednoduchá. Je tam akože mnoho faktorov, prečo je psychologov a psychiatrov málo, uh, ale Určite akože jeden z základných faktorov, faktorov sú, sú peniaze. Jednoducho na Slovensku sa na zdravotnú starostlivosť o duševné zdravie dávajú iba 3 z balíku, ktoré je vyhradené pre, pre, pre celkové zdravie a v zahraničí je to 6 a aj tak, aj tak to je ešte nedostatočné. Hej? Takže naozaj tá, tá finančná pomoc by mala smerovať, ja hovorím ako zástupca duševného zdravia, takže samozrejme, že to hovorím, ale... Uh, je to opodstatnené podľa mňa kvôli tomu, že ak človek spadne už do spomínaného invalidného dôchodku kvôli duševnej poruche, je to preven, preven, to, tomu ochoreniu sa dalo predchádzať a, a tie škody sú oveľa, oveľa väčšie, ako keby sa to dávalo do, do prevencie, pretože starostlivosť o duševné zdravie je, je vo veľkej miere aj o, o nejakej prevencii a o nejakej odvrátiteľnosti. Čo sa týka práve tej finančnej situácie, ja som mm. sa na toto konkrétne pýtala ministerstva zdravotníctva a dostal mm. som odpoveď od pani štátnej tajomničky. Tá hovorí, že tu, túto situáciu budú riešiť v rámci plánu obnovy. 1,5 miliardy eur je vyčlenených z fondu obnovy Európskej únie a to na celkové zdravotníctvo s tým, že najväčší počet, percent pôjde na nemocničnú starostlivosť, mm. ale 105 miliónov eur pôjde výslovene na duševné zdravie. Je to mm. dostatok? Uh, ťažko povedať, či to je dostatok. Podľa mňa každé euro, ktoré smeruje do duševného zdravia, sa mnohonásobne vráti uh, v pohľad, v, z pohľadu nejakých uh, ušetrených nákladov. A, a keď sa teda viem vrátiť tomu, že tak to duševné zdravie naozaj akože masívne podfinancované. Mám kolegov zo Slovenska, ktorí odišli do Českej republiky a tam aj tie financie sú akože na úplne inom leveli. To už nehovorím o leveli v Nemecko, Rakúsko a západné krajiny. Takže každé euro, ktoré je vyčlenené na, na túto starostlivosť, určite nájde svoje uplatnenie. A potom je ešte ale dôležité, že, že ako efektívne budú tieto prostriedky alokované. Pretože niečo iné je uh, ich minúť alebo tzv. prejsť a iné je uh, nejak strategicky, dlhodobo uh, a inovatívne uh, tie peniaze dávať tak, aby potom uh, z nich aj niečo bolo aj do budúcnosti. Konkretizujme. Um, ak by sa to dalo do, do starostlivosti ako takej, tak uh, je, to, je to síce príjemné, možno by to bol nejaký krátkodobý efekt, ale potom by, jedného dňa by tie peniaze došli. Hej. A nie som teda úplný odborník, ja mám svoju vlastnú súkromnú prax, takže úplne sa do tohto nevyznám, ale cítim ako keby, že je veľmi málo zariadení, hej, ktoré by sa malo napríklad za tieto prostriedky nejak inovovať alebo rozširovať a, a prípadne aj by mali byť vlastne podporovaní nejaká nová generácia psychologov a psychoterapeutov a psychiatrov, ktorí by potom ďalej mohli poskytovať túto starostlivosť. Každopádne prenesme sa do aktuálnej situácie. Ministerstvo zdravotníctva poskytuje linku pre ľudí, ktorí majú uh -huh. určité psychické problémy z nie 0800, 193, 193, čiže na ňu sa môžeme obrátiť aj cez víkendy, ale aj cez pracovné dni. Presné informácie samozrejme majú na ich stránke. Poďme si ale tým pádom zhrnúť, aby sme túto linku nikdy nemuseli potrebovať. Čo uh -huh. robiť, aby sme boli v ďalšie dni, hoci je tu pandémia, alebo bude, hoci tu bude vojnový konflikt na Ukrajine a podobne v rámci inflácie, aby sme sa cítili dobre. Ono to tu už asi uh, zasnelo. Podľa mňa veľmi dôležité je si uvedomiť, že okrem nášho fyzického zdravia, ktoré je takmer okamžite vidieť, ktoré bolí, uh, ktoré, uh, ktoré ne sa nehambíme riešiť, a tak je tu potom aj to duševné zdravie, ktoré je stále skryté, ktoré je tabuizované, je nejakým spôsobom pod nejakou pokličkou a máme problém sa o tom vôbec rozprávať. Ja veľmi ocenujem aký, akýkoľvek, akúkoľvek diskusiu, veľmi oceňujem ľudí ako ste vy, ktorí sa neboja hovoriť o, o, o týchto témach nahlas, o, o svojich skúsenostiach. Uh, takže, takže toto je podľa mňa veľmi dôležité. Hovoriť o tom, uh, sprítomňovať to a ako keby podporovať aj druhých ľudí, aby, aby sa snažili uh, odkrývať tie svoje príbehy. No a potom ako keby taká druhá fáza je, že uh, m, ako keby dávať uh, na to duševné zdravie aj tú prioritu. Hej? Uh, ono je to veľmi lákavé a sám viem asi, o čom hovorím, je, že mať nejakú kariéru, mať nejakú rodinu, byť úspešný, byť výkonný, všetko zvládnuť a mať aj ako keby, že všetko to ako dokonale, hej, teraz sme ako vystavení aj veľa sociálnym sieťam, nejakým modelom, ktoré už, že nestačia, že sme najlepší v obci, hej. Musíme byť aj najkrajší. Ale musíme byť najlepší v konkurencii celosvetovej, pretože sú nám ako keby, že podkladané tie modely, ktoré sú vyhrotené do, do úplneho nereálna. a z toho psychikou nám to veľa robí. Takže ako keby, že, že ubrať na, tej, na, na tých nárokoch na seba a, a vlastne uvedomovať si, že čo je, čo je pre nás dôležité, čo sú naše priority, naše hodnoty a, a podľa toho žiť. Ako sa tak v praxi reálne tešiť z maličkosti? <laughs> Pretože poviem príklad. My sme mm -hmm. sa teraz vzťahovali, bol to mm. náručný nazvaný helvík, teda pekelný týždeň, kedy sme riešili koberce, nábytky, všade mám krabice a tak ďalej. A som z toho skorej zúfala. Nehovorím, mm -hmm. že v depresii, ale nechce sa mi to už. A všetci hovoria naokolo, ale že veď sa tiež máte svoj vlastný byt. A ja už sa nevlácem tešiť. Ako môžem prísť teraz domov a povedať si, že je krásna krabica, idem si rozložiť. Tak, toto, čo zaznelo, tak to už mi príde ako taká, taká nejaká silená pozitivita, hej, že ó, samozrejme, že život nie je, nie je rúžový a, nemám, a ako keby, že nie je úplne vhodné si nasadzovať nejaké rúžové okuliare a sa, že teraz je všetko super. A mali by sme asi život prežívať vo všetkého pestrosti. Mali by sme si byť vedomí, že, že sú aj nejaké lepšie obdobie a nejaké horšie obdobia. A musia byť nejaké horšie obdobie, aby sme potom vedeli, že toto je to lepšie obdobie. A zároveň treba si uvedomiť, alebo treba ten život, ten život žiť tak, že, že nevsadzame všetko na jednu kartu. To znamená, že nemáme v tom živote iba ten vzťah, na ktorom sme pomaly až závislí. Alebo nemáme iba tú jednu kariéru, ktorá je pre nás dôležitá a všetko ostatné neexistuje. Čiže ja to tak volám, že mať život opretý o viacero nôh. Hej, že mať ten balans medzi rodinou, a partnerstvom, kariérou, nejakými koničkami, nejakými priateľmi. A tam je taká tá záchrana sieť, že keď jedna, dve z tých vecí, ako zlyháva, alebo prechádzame nejakým temným obdobím, tak nás ste ďalšie ako nový podoprú. Povedal Karol Kleiman, klinický psycholog, ktorému veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Počúvali ste rozhovor a možno aj sledovali v rámci podcastu 24. My vám veľmi pekne ďakujeme za sledovanie a ďakujeme za vašu priazeň. Pekný deň.